Ahojte, moje meno je Lovec hradov a dnes by som vám rád ukázal cestu na hrad Peťuša. Začíname v lokalite, ktorá je nazývaná Červený Medokýš. Tu sme aj zaparkovali auto a odtiaľto začína značená cesta na spomínaný hrad Peťuša. Po 5 minútach pohodovej chôdze sme prišli k tejto značke, ktorá nám ukazuje cestu ďalej. Prejdeme touto rampou a pokračujeme ďalej smerom k hradu Peťuša. Od poslednej smerovej tabuľky prešlo asi 15 minút, išli sme do mierneho stúpania a po ceste sme narazili na takúto feratu. Pokračujeme ďalej na hrad Peťuša. Od poslednej značenej tabuľky sme prešli asi 15 minút do neustáleho mierneho kopca. Práve sme narazili na ďalšiu smerovú tabuľu, ktorá nám hovorí, že za 15 minút sme na hrade Peťuša, pôjdeme po modrej značke. Po 15 minútach po modrej značke sme sa dostali k hradu Peťuša. Za mnou sa nachádza hradný kopec a celá cesta so všetkým nám trvala asi 40-45 minút. Bola to celkom pohodová cesta a myslím si, že by ju zvládli ako rodiny s deťmi, tak aj starší ľudia.